poďme do Jozuevej knihy. Nájdime knihu Jozue, 14. kapitolu. Budeme čítať od 6. verša až do konca kapitoly. A chcel by som dneska hovoriť o Kálefovi. Neviem, či väčšina z vás asi vie, kto bol Kálef. Poznáme dvoch hrdinov z Mojžišovho obdobia, ktorí vošli do zasľúbenej zeme, potom ako vyšiel celý Izrael z Egypta. Iba dvaja muži z tej generácie, ktorá vyšla z Egypta, dostali sa do zasľúbenej zeme a to bol práve Kálef a Jozua. Chcel by som hovoriť dneska práve o Kálefovi, o Kálefovom duchu, o tom, aká duchovná skutočnosť bola na Kálefovom živote, lebo je to veľmi zaujímavé a verím, že vás to povzbudí k tomu, aby ešte horlivejšie vedeli ste slúžiť Pánovi. Takže nájdime 14. kapitolu a budeme čítať od 6. verša. A synovia Júdovi pristúpili k Jozuovi v Gilgale a Kálef, syn Jefunného Kenizský, mu povedal: Ty vieš o tom, čo hovoril Hospodin Mojžišovi, mužovi Božiemu o mne a o tebe v Kádeš Barnea. A bolo mi 40 rokov, keď ma bol poslal Mojžiš, služobník Hospodinov z Kádeš Barnea, prešpehovať zem a doniesol som mu odtiaľ správu, tak, ako som myslel vo svojom srdci. Ale moji bratia, ktorí boli odišli so mnou hore, zmalátnili srdce ľudu, ale ja som celé nasledoval Hospodina svojho Boha a Mojžiš prisahal toho dňa, povediac, prisahám, že zem, po ktorej chodila tvoja noha, bude za dedičstvo tebe a tvojim synom až na veky, pretože si celé nasledoval Hospodina môjho Boha. A tak teraz Hospodin ma živil, tak ako hovoril, a toto už je 45 rokov odtedy, ako čo to hovoril Hospodin Mojžišovi a čo chodil Izrael po púšti, a teraz hľa, je mi dnes 85 rokov. A ešte som aj dnes taký silný, ako som bol v ten deň, v ktorý ma poslal Mojžiš. A aká bola moja sila vtedy, taká je moja sila aj teraz. Už, či by bolo ísť do boja, alebo niekde ísť, alebo niečo vykonať. A preto mi teraz daj tento vrch, o ktorom hovoril Hospodin toho dňa, lebo veď si ty počul toho dňa, že sú tam Enákovia a veľké mesta opevnené. A azda bude Hospodin so mnou a vyženiem ich, tak ako hovoril Hospodin. A Jozua ho požehnal a dal Hebron Kálefovi, synovi Jefunného, do dedičstva. A preto sa dostal Hebron Kálefovi, synovi Jefunného, Kenizského, do dedičstva. A je tak až do tohoto dňa, pretože celé nasledoval Hospodina, Boha Izraelovho. A Hebron sa volal predtým Kiriat Arbe, podľa toho veľkého človeka, ktorý bol medzi Enákmi, a zem mala pokoj od vojny. A ešte poďme do 15. kapitoly, od 13. verša. Zase je tu pár veršov spomenutých o Kálefovi. A Kálefovi, synovi Jefunného, dal podiel medzi synmi Júdovými podľa rozkazu Hospodinovho, daného Jozuovi, mesto Arbeho, otca Enákovho, a to je Hebron. A Kálef vyhnal stade troch synov Enákových, Šešajiho, Achimána a Talmajiho, deti Enákové, a odtiaľ odišiel hore k obyvateľom Debíra, a meno Debíra bolo predtým Kiriat Sefer. A Kálef povedal: Tomu, kto zbije Kiriat Sefer a zaujme ho, dám Achsu, svoju dcéru, za ženu, a zaujal ho Otniel, syn Kenaza, brata Kálefovho, a tak mu dal Achsu, svoju dcéru, za ženu. Amen. Kálef bol veľký Boží muž. Vďaka Bohu. Bol takým človekom, ktorý bol hodný nasledovania, aj pre nás je obrovským príkladom, pre každého, kdokoľvek chce slúžiť živému Bohu. A vieme, čo o ňom hovorí Biblia, práve o Kálefovi a o Jozuovi. Keď prišli do Kádeš Barnea, to bolo to miesto, odkiaľ Mojžiš poslal 12 zvedov. A vieme o ňom, väčšinou, keď hovoríme o Kálefovi, tak hovoríme z toho aspektu, že bol veľkým mužom viery. Bol človekom, ktorý obrovským spôsobom dôveroval Pánovi a veril Božiemu slovu. A prejavilo sa to aj v tom, že keď Mojžiš vyslal týchto 12 zvedov, keď prišiel na tie miesta, kde jemu bolo poslané, aby išiel, a on sa dostal práve do Hebronu. Hebron je jedno z najdôležitejších miest v histórii Izraela,
ktorí ste boli v Izraeli, neviem, či ste sa tam dostali, ale podľa judaizmu sú tri najsvätejšie miesta. Je prvé je Cfat, druhé je Hebron a tretie je Jeruzalém. My väčšinou poznáme Jeruzalém, ale pre židov a pre judaizmus sú tieto tri mesta najsvätejším miestom a skutočne aj dneska, vďaka Bohu, žijú židia aj v Hebrone. Je tam tá jaskyňa Machpela, s niektorými bratmi sme tam aj boli pár rokov dozadu. A neviem, ktorí ste boli v Izraeli, či ste sa tam dostali alebo nie, ale je to veľmi zvláštne miesto. A dodneska je veľmi dobré svedectvo ohľadne Hebrona, pretože Kálef bol takýto hrdinský muž, bol bojovný muž a on získal toto mesto pre pána, získal ho pre Božie kráľovstvo, porazil nepriateľov, ktorí tam boli a Božie slovo nám hovorí, že žili tam obri. Teda tak, ako poznáme príbeh Dávida a Goliáša, že Dávid bojoval s obrom, s Goliášom, už aj predtým v histórii boli ľudia, ktorí porazili obrov a Kálef bol jeden z nich. Bol tiež veľmi hrdinský človek, veľmi silný bojovník, veľmi silne bojoval pre pána a nezľakol sa žiadnych výziev. A keď ho poslal Mojžiš teda prešpehovať zem, on prišiel do Hebronu a videl to mesto, videl, že má veľké hradby, pretože kanánske mesta, aj väčšina starovekých miest, ak ste ich videli, mali obrovské hradby okolo seba. Napríklad v Izraeli, keď prídete do Jericha, ja tam veľmi rád chodím, v Jerichu dajú sa vidieť pozostatky týchto hradieb, sú vykopané kusy týchto hradieb, dá sa to vidieť. A boli to skutočne široké hradby, niekoľko metrov široké, niekoľko metrov vysoké. A Kálef, keď tam prišiel, videl Hebron, že je takýto opevnený a videl, že tam žijú obry, cez to všetko povedal dobrú správu a hovorí, že zem, ktorú sme videli, je veľmi dobrá zem a keď sa budeme Bohu páčiť, budeme žiť s ním, budeme žiť v jeho prítomnosti, budeme žiť podľa jeho slova, Boh nás požehná a zem zaujmeme. Ale viete, že bola aj iná skupina ľudí medzi týmito 12 zvedmi. 10 z nich, teda väčšina, bola taká, ktorí priniesli zlú správu. A tie miesta, ktoré pochodili, veľmi sa im páčili, dokonca priniesli ovocie. Viete, že také ovocie bolo v Kanáne, že dvaja muži mali palicu a tam na palici mali zavesený jeden strapec hrozna. Obrovský, velikánsky strapec v priemere niekoľko metrov, 1-2 metre, takisto dlhý, mohol byť viac ako meter, meter a pol. Obrovský, gigantický strapec hrozna priniesli, aby ľudia videli, aké ovocie rastie v tej zemi. Ale popri tom, že videli to ovocie a zem sa im páčila, hovoria, že to sa nám nikdy nepodarí, aby sme získali túto zem, aby sme ju získali do dedičstva. A viete, že Bohu sa to veľmi nepáčilo, keď rozprávali týmto spôsobom a spôsobili to, že väčšina synov Izraelových zmalátnilo ich srdce, odišla od nich sila a miesto toho, aby sa v nich prebudil ten bojový duch, že idú zaujať zem pre pána a pre Božie kráľovstvo, miesto toho začali nariekať a hovorili, že to určite sa nám nepodarí a mali sme radšej ostať v Egypte, mali sme ostať žiť ako otrocie a mali by sme lepší život a na toto sa Boh veľmi nahneval. A vtedy povedal, že nikto z celej generácie, ktorú Boh vyviedol z Egypta, nikto z celej generácie, čo bolo okolo 3 miliónov ľudí, nikto z tých mužov nevojde do kanánskej zeme, iba dvaja. Povedal, že okrem 2 ľudí, práve Kálef a Jozua, iba oni dvaja sa dostanú do Kanánu a vojdu do zasľúbenej zeme. A vidíte, že skutočne sa to stalo. Celá generácia tých mužov, ktorí vyšli z Egypta, ktorí mali 20 rokov a viacej pri východe z Egypta, celá tá generácia pomrela na púšti. Viete, že 40 rokov chodili v kruhu, v tom boli zacyklení, aj minule sme trochu hovorili o tých cykloch, chodili zacyklení v takom kruhu a nevedeli sa nikde posunúť ďalej, až kým celá tá generácia nevymrela a postala nová generácia. Tí, ktorí študujú písmo, hovoria tej generácii, že to bola Jozua generácia, pretože boli to ľudia, ktorí pod vedením Jozu išli do Kanánu a v nich nebola ale táto malátnosť, v nich bol silný bojovný duch, ktorí boli schopní, pripravení ísť a konať pre pána. A práve preto aj Jozua, ale o Jozuovi dneska nebudeme hovoriť, a Kálef vyčnievajú veľmi v Biblii, pretože v nich bol silný hrdinský duch.
A keď chceme pochopiť trošku Kálefa, že aký bol človek, o jeho charaktere, dneska budeme hovoriť, že kto to bol Kálef, aký bol jeho charakter, aká bola jeho prírodzenosť, pretože Biblia veľmi dobre o ňom hovorí. Predstav si, hovorí, že v 85 rokoch také požehnanie na ňom bolo, že mal rovnakú silu ako 40-tník. A väčšinou mladšie generácie možno ťažšie sa na to budú dívať, ale muži stávajú sa skutočne mužmi niekedy okolo 40-tky. Nie keď má 20 rokov, ani keď má 30 rokov, to sú ešte iba také deti. Nikoho sa nechcem dotknúť. Ale muž sa stáva mužom a aj v židovskom myslení muž sa stával mužom okolo 40-tky. Stával sa skutočne dospelým, dovtedy ho považovali za mládenca. A už keď mal 40, tak už bol skutočne mužom, už ho považovali za muža. Nie, že by dovtedy ho podceňovali, ale dovtedy ho považovali skorej za mládenca. A tam niečo sa zmenilo. A je to kus také magické číslo. Viete, že niektorí 40-tníci, ja mám jedného dobrého priateľa, nebudem vám hovoriť kto. Keď mal 40 rokov, tak 2 mesiace mal depresiu. Že už je starý. Ja mu hovorím, že si normálny. Ja by som nechcel mať 20 ani za svet. Bol som sprostý, chudobný a tak ďalej. O mnoho lepšie mi je teraz. Mám o mnoho lepší život. Už som vychoval deti a tak ďalej. Teda zase mám jednoduchší život a mám pred sebou lepšiu perspektívu. A ďalších 40 rokov bude lepších ako tých prvých. Vďaka Bohu, vtedy som položil základ, na ktorom idem stávať. Ale musím vám povedať, že kdokoľvek by prišiel a povedal, že ja mám 20, ty máš, koľko rokov máš, to nebudem hovoriť, poďme, vymeňme, ja by som nemenil. Nevymenil by som to ani za svet. A verím v to požehnanie, ktoré Boh dal aj Kálefovi. Kálef mal 40, keď ho vyslali, vyslal Mojžiš, aby preskúmal zem. A keď sa odtiaľ vrátil, tak priniesol túto dobrú správu a potom po 45 rokoch mal 85 rokov a vidíte, že stále nerozmýšľal tak, že je čas ísť na dôchodok, už treba ísť do starého železa a tak ďalej, ale hovorí, že je vo mne tá istá sila, ten istý duch v ňom bol. Veľakrát ľudia hovoria, že vek je len číslo a je to do veľkej miery pravda, pretože je dôležité, aký duch je na tebe. Ak je na tebe duch viery, je na tebe duch požehnania a tak ďalej, tak skutočne vek sa môže stať iba číslom. A veľakrát je možné počuť takých silných, vitálnych mužov, ktorí majú za sebou životné úspechy a tak ďalej. Hovoria, že cíti, že jeho život nepatrí ešte k tomu veku, pretože keď niekto povie, ja neviem, že má 70 rokov, ja ešte nemám 70 a za veľa rokov bude mať. A hovorí, že aj sa mu to ťažko hovorí, lebo on sa vôbec tak necíti. Hovorí, že on má ešte toľko životnej energie, toľko životných plánov a tak ďalej, toľko vecí chce ešte dosiahnuť, čiže pre ňoho 70 rokov neznamená, že už treba sa pripravovať na odchod, lebo on cíti, že stále je v najlepšom veku, stále je v najlepšom rozkvete a stále vidí, že život bude lepší. Na Kálefovi bol takýto duch a priatelia, to je obrovské požehnanie, keď na niekom toto je. Ale malo to svoje dôvody, pretože Kálef nebol hociakým človekom, nebol úplne hocikto. A keď chceme pochopiť Kálefov život, jedna časť je to, že bol mužom viery, to je pravda, s tým vôbec nemám žiaden problém, ale to je iba časť tajomstva jeho úspechu, pretože väčšina ľudí sa díva na Kálefa práve z toho pohľadu, že on bol človekom viery. Ale je veľké tajomstvo aj v jeho mene. Niektorí možno viete, čo znamená Kálefové meno, ale predpokladám, že mnohí asi nie. A v Biblii mená, hlavne starej zmluve, mená, ktoré ľudia dostali, tak veľakrát tie mená odzrkadľovali ich prirodzenosť. Napríklad Adam. To malo viac dva významy. Znamenalo to človek, ale tiež to znamenalo, že zobratý z červenej hliny. Pretože tá červená hlina, to bolo hebrejské slovo Adamach, a Adam bol človek nielen vzatý zo zeme, ale to, že bol sformovaný z tejto červenej hliny, doslova to znamenalo toľko. Teda aj to ukazovalo presne to, odkiaľ pochádza. Alebo, ja neviem, Abrám. Viete, že Abraham najprv sa volal Abrám a jeho meno znamenalo toľko, že otec množstva, ale potom Boh zmenil jeho meno tesne predtým. Najprv sa volal Abrám, potom sa volal Abraham.
ale najprv sa volal Abram, jeho meno znamenalo otec množstva, ale potom Boh zmenil jeho meno a keď zmenil jeho meno, tak to, čo bolo súčasťou Božieho plánu pre neho, nie len, aby mal veľa detí, ale Boh zmenil jeho meno a keď zmenil jeho meno, tak behom jedného roka sa stalo to, že Izák sa narodil, aj keď 30 rokov na to čakal. Keď Boh zmenil jeho meno, úplne niečo sa odštartovalo, pretože pri zmene jeho mena zmenilo sa aj jeho prirodzenosť a dostal meno Abraham, čo znamená otec mnohých národov. A skutočne z neho pochádzalo veľmi veľa národov, síce mal so Sárou iba jedného syna, ale takisto vieme, že Izmael, toho, ktorého mal s otrokyňou Hagar, ten takisto stal sa veľkým národom, z neho povstali arabské národy a potom ešte s ďalšou ženou, keď Sára zomrela, s Keturou, mal ešte 6 ďalších synov, z ktorých tiež povstali národy, jeden napríklad sa volal Midian a to boli veľkí nepriatelia Izraela v histórii. Ale keď sa zmenilo jeho meno, skutočne začalo, niečo sa v ňom začalo diať a zmenila sa jeho prirodzenosť, to meno odzrkadľovalo tú zmenu prirodzenosti, ktorú Boh s ním urobil a práve preto aj jeho život začal sa hýbať niekde inde. A takto v Biblii nájdete veľa vecí. Poznáte možno Jábesov príbeh v Biblii. Jábes znamená bolestný, ale predsa išiel, aj keď to narodil sa vo veľkých bolestiach, jeho matka veľmi trpela pri pôrode, preto mu dala meno bolestný, ale predsa modlil sa, aby Boh ho oslobodil od chorôb, od bolestí, od materiálneho trápenia a všetko, čo si žiadal, Boh mu dal. Teda zase, skrze spoločenstvo s Bohom, zmenila sa tá prirodzenosť jeho života, aj keď skutočne na začiatku jeho život bol veľmi ťažký a tak ďalej. A presne tak, aj Kálefové meno má obrovské tajomstvo v sebe, pretože meno Kálef znamená verný pes. Je to veľmi zaujímavé, že človek, ktorého Boh takým mimoriadnym spôsobom požehnal, a to netreba brať takým handlivým spôsobom, že ty pes, ako keď niekomu nadajú, ale hovorí, že v ňom skutočne bol taký, natoľko duch služby v ňom bol prítomný, takým silným spôsobom v ňom bola tá túžba žiť pre pána, žiť pre Božie kráľovstvo, budovať Boží ľud, slúžiť voči Božiemu ľudu. Toto bola jeho vnútorná prirodzenosť, bol to jeho charakter, ktorý mal. A skutočne to meno, ktoré mal, aj odzrkadľovalo túto prirodzenosť, pretože on bol natoľko vydaný, odovzdaný voči pánovi, voči Božej práci, voči Božiemu ľudu, že bol ako verný pes. A je to veľmi dôležité. Napríklad sú rôzne mená v Biblii. Otniel, ktorého tiež sme pred chvíľou spomenuli, jeho meno znamená božský lev a do určitej miery odzrkadľuje to prirodzenosť pánovu, pretože vieme, že pán Ježíš je levom z Júdy. Ale predsa, napríklad Kálefové meno, Kálef, bol väčší človek, aj keď ho bol nazvaný verným psom. Jeho prirodzenosť bola ďaleko väčšia ako prirodzenosť leva, pretože viete, že pes je najvernejšie zviera, také, ktoré na zemi väčšinou ľudia poznajú. Hovoria, že pes je najlepší priateľ človeka a je aj taký dobrý vtip. Ja mám rád vtipy. Je taký dobrý vtip, možno ho poznáte, možno nie. Zamrznutý polárnik, zamrzne, tam mrzne niekde v snehovej búrke a naraz vidí, že ide k nemu Bernardín. A jeden jeho kamarát mu hovorí, že najlepší priateľ človeka, má ten súd na krku. A ten druhý hovorí, že hej, aké hnusné psisko ho nesie. Dobre, to bol iba vtip. OK, takže pes je veľmi dobrý priateľ človeka a je obrovsky verný. A ja som to mať ani nevedel, ale minulé niečo sme sa bavili s nejakými známymi a oni veľmi majú radi zvieratá a hovoria, že pes veľmi je fixovaný na človeka. Ja mám dvoch psov, ale nikdy som tak nerozmýšľal. A hovorí, že mačka napríklad není tak fixovaná na človeka, tá je fixovaná na domácnosť. Vie, že v ktorom dome jej dajú nažrať a kolo toho domu sa pohybuje, ale až tak na svojho pána není naviazaná, je naviazaná na tú domácnosť, kde žije. A hovorí, že pes je úplne iné zviera a proste skutočne, ja keď čítam v Biblii napríklad, že ako oči sluhov na ruku ich pánov, tak hľadia moje oči k tebe, o hospodine, hneď si spomeniem na svoje psy, lebo ja, keď mám jedlo v ruke,
Ste veľakrát s nimi žartujem, proste tak sa dívajú na mňa, ako na svätý obrázok. A myslím si, že na mňa, ale ich zaujíma to jedlo. Keď spravíš takto, tak oni. Spravíš takto, tak oni. Čokoľvek urobíš do kruhu, tak oni budú. Presne ako v Biblii to je napísané, že ako oči sluhov na ruku ich pánov. To si hneď spomeniem, keď čítam toto v Biblii, okamžite si spomeniem na psi. A teda Kálefové meno bolo verný pes. To bola jeho prirodzenosť. A poviem vám, že vernosť je veľmi dôležitá príroda. Je to veľmi dôležitá súčasť charakteru. Je to absolútne dôležité, aby kresťania považovali vernosť za obrovskú cnosť. Aby ty si považoval vernosť za obrovskú cnosť, lebo v Biblii nájdeš veľmi veľa vecí, ktoré hovoria o vernosti, hovoria o tom, že vernosť je obrovským kľúčom k tomu, aby Boh pozdvihoval ľudský život. Napríklad hneď si môžeš spomenúť podobenstvo o hrivnách, ktoré hovoril pán Ježíš o vyvrcholení veku a hovorí, že tým sluhom, ktorí rozmnožili hrivny, hovorí, že dobre sluha, dobrý a verný, nad málom si bol verný, nad mnohom ťa ustanovím. Teda pred Bohom vernosť je absolútnym kľúčom na to, aby Boh pozdvihol naše životy, aby teba pozdvihoval, aby zachovával tvoj život, aby ťa žehnal. Vernosť je obrovský dôležitým kľúčom. Napríklad veľmi je dôležité, v dnešnej dobe toto nie sú veľmi populárne veci, samozrejme. Ja považujem za veľmi dôležitú vec vernosť napríklad v manželstve, keď jeden človek celý život vie prežiť po boku druhého človeka. Je to obrovská cnosť. A samozrejme, niektorým ľuďom sa to možno nepodarí, ale nie je možné mať takú mentalitu, že hocikoľko manželských partnerov alebo partnerov v živote vystriedám, že všetko je v pohode, že všetko je úplne normálne. A dneska už ľudia majú takú mentalitu. My máme jedného známeho, on není kresťan a minule niečo, proste súčasťou rozhovoru bolo niečo, kde hovorí, že je relatívne mladý človek, má 30 rokov, nemá ešte rodinu, nemá manželku, nemá deti a aj by chcel. A na druhú stranu hovorí, že on si nevie predstaviť, že celý život by mal prežiť s jednou ženou. Že to je proste mimo jeho predstavu. Ale najzákladnejší problém je to, že on si to neuvedomuje, ale to není, že to je jeho vnútorná prirodzenosť. Ja minule som počul nejakého psychológa, kde hovorí, že promiskuita je úplne zakódovaná v ľudskej prirodzenosti. A ja toto neviem prijať. Proste podľa mňa to tak vôbec nie je. Je to úplne v rozpore s mojim myslením, s mojim chápaním, s mojim vnútorným cítením, pretože je dôležité, ako človek rozmýšľa, akú ideológiu má vo svojom živote. Pretože to veľmi toto ovplyvňuje to, či ľudia veria v jediného, pravého, živého Boha alebo nie. Pretože vernosť, prvá oblasť, ktorou sa budeme zaoberať, je, že Biblia hovorí, že vernosť je jedna z najdôležitejších Božích prirodzeností. V Biblii to je jedno, či v starej, v novej zmluve, kdekoľvek čítaš, o Bohu neprestane sa dočítaš, že Boh je verný. Amen. Povedz, Boh je verný. Amen. To je absolútna Božia prírodzenosť. Vernosť je absolútnou súčasťou Božej prírodzenosti. Je verný voči svojmu slovu, je verný voči svojmu ľudu, je verný voči zmluve, je verný vo všetkom tom, čo Biblia hovorí. Boh je absolútne verný. A je to jedna z jeho najvnútornejších prírodzeností. Vieme napríklad, že Biblia nám hovorí, že Boh je láska. A kto nemiluje, nepoznal Boha, pretože Boh je láska. A ak správne to chápeme, tak potom vedeli by sme povedať aj to, pretože vernosť je absolútne takisto vyjadrením Božej prírodzenosti. Mohli by sme povedať aj to, že kto není verný, nepoznal Boha, pretože Boh je vernosť. Boh je skutočne absolútnym odzrkadlením vernosti vo všetkom, čo si vieš predstaviť. Vo svojom diele je absolútne verný v tom, čo robí. Je verný zasľúbeniam, je verný zmluvám, je verný proste úplne voči všetkému tomu, čo robí. A môžeme nájsť aj jedno veľmi dobré slovo, ktoré nám na to ukazuje, ktoré hovorí o Božej prirodzenosti, je veľmi veľa. Prečítaš prorokov, všade nájdeš, že Boh je verný. Dokonca hovorí o vzťahu medzi svojim ľudom a medzi ním, ho prirovnáva to k manželstvu a hovorí, že aj vtedy, keď jeho zákonitá manželka ho opustila,
on sa od nej nikdy vnútorne neoddelil. Stále ju miloval, bol pripravený ju prijať späť a tak ďalej, čím ukazoval na svoju vernosť, ktorú mal voči nemu, a samozrejme to je o Izraeli a o živom Bohu, ale je to absolútna prirodzenosť živého Boha, je, že Boh je verný. A nájdime druhý list Timoteovi, je to veľmi dobré slovo, druhý list Timoteovi, druhá kapitola, 13. verš, je to veľmi dobré, veľmi silné Božie slovo, kde hovorí o našom vzťahu voči Bohu, o našej vernosti voči Bohu. A hovorí veľmi zaujímavú vec, 2.13. A hovorí, nemáme čas prečítať viacej, ale hovorí, ak my sme neverní, on zostáva verný, lebo nemôže sám seba zaprieť. Ak my sme neverní, Boh aj tak zostáva verný, lebo nemôže sám seba zaprieť, nemôže zmeniť svoju prírodzenosť, pretože vernosť je absolútna Božia prírodzenosť. Amen. To je dôležité vedieť, pretože viete, že toto má obrovský vplyv na životy ľudí. Napríklad Gréci doteraz sú veľmi promiskuitným národom, veľmi veľa sexuálnych nemorálností je možné nájsť medzi Grékmi v ich histórii. A pozrite, akých bohov uctievali. Keď čítate trošku príbehy, tak vidíte, že Zeus, alebo Dio, alebo ako ho nazveme, hlavný, najvyšší boh na Olympe, ten každú chvíľu díval sa po rôznych iných dámach, po rôznych bohyniach, díval sa aj po ľudských dcérach a tak ďalej a žil veľmi promiskuitným spôsobom. A to sa prenieslo aj do ich kultúry, prenieslo sa to do ich chápania, do ich myslenia a v ich kultúre, hociaká sexuálna nemorálnosť, nič nebolo tabu, nič také tam nebolo problém, pretože to bolo súčasťou ich kultu, bolo to súčasťou ich uctievania a tak rozmýšľali, že keď bohovia, ktorých ctíme, sú takíto, tak potom my takisto môžeme žiť tým istým spôsobom, lebo chápali, že bohovia sú vyšší ako ľudia a keď pre nich to bolo priateľné, tak to bolo priateľné, automaticky im to ovplyvnilo celú civilizáciu, v ktorej žili, ich myslenie, chápanie vecí a my, vďaka Bohu, vieme, že Boh Abraháma, Izáka, Jákova, jediný pravý živý Boh, stvoriteľ nebies aj zeme, otec nášho pána Ježiša Krista, jeho prirodzenosť je, že je verný. Amen. A aj keď my sme neverní, on zostáva verný, pretože sám seba nemôže zaprieť. Za žiadnu cenu nemôže zaprieť sám seba. Nemôže zaprieť svoju prirodzenosť, to je on. A vďaka Bohu vieme, že keď uctievame Boha a máme spoločenstvo s ním, tak vieme sa meniť na jeho obraz, vieme byť premieňaní na jeho obraz a to je veľmi vzrušujúce, pretože ináč od pádu do hriechu ľudia stratili túto schopnosť byť verní. Stratili túto schopnosť byť verní voči Bohu, stratili Adam, Eva a ich potomkovia, stratili túto schopnosť byť verní jeden voči druhému a tak ďalej, stratili tieto cnosti, pretože charakter, ľudský charakter bol zničený, bol skazený pádom do hriechu a v ľuďoch táto schopnosť úplne sa zničila, úplne sa skazila. Ale vďaka Bohu, keď sme sa znovu zrodili a začali sme mať spoločenstvo s Bohom a keď máme spoločenstvo s Bohom, tak Boh je o mnoho mocnejší ako my, vďaka Bohu, a jeho vernosť, jeho prirodzenosť a charakter vernosti vie vstupovať aj do nášho vnútra, vie toto sformovať naše srdce, ovplyvňuje to náš spôsob myslenia, vytvorí to úplne iné hodnoty v našom živote. A poviem vám, priatelia, že nikdy sa za to nehanbite, že ste verní a viete byť verní. A samozrejme, keď určité veci nevyšli, to sa môže stať a nikto nikoho nezatracuje, pretože krv Ježiša Krista vie prikryť každý hriech, ale je dôležité, aby človek s týmito vecami vedel sa vysporiadať a aby si považoval vernosť za obrovskú hodnotu a aby od Boha pýtal si tú milosť, aby táto schopnosť byť verný, aby bola vnesená do tvojho života. Zvlášť pred znovuzrodením, ak človek urobil rôzne zlé rozhodnutia, aj čo sa týka manželstva a ďalších vecí, alebo rôznych vzťahov a rôznych iných vecí, tak už teraz neplač nad rozliatým mliekom, uver, že krv Ježiša Krista ťa očistila, pretože Ježišova krv zmýva každý hriech. Ale keď si sa znovu zrodil, tak hľadaj to, aby Boh v tebe vyformoval vernosť. Amen. A rozhodni sa budovať budúcnosť, vybudovať takú budúcnosť, ktorá je založená na vernosti. Amen.
Povedz, ďaká Bohu. A ja viem byť verný. Vie to Boh vložiť do môjho srdca. Amen. A túto mentalitu je veľmi dôležité, aby my sme budovali, aby sme ju dvíhali aj medzi Božím ľudom, aby sme ju dvíhali v životoch kresťanov, aby v čo najväčšej možnej miere, aby kresťania mali túto mentalitu a túto prirodzenosť vernosti. A preto sa oplatí týmto teda zaoberať, pretože je to absolútne súčasť Božieho charakteru a Božej prirodzenosti a Boh ju chce vložiť aj do nášho srdca, chce ju vložiť do nášho vnútra. A keď chceme sa posunúť ďalej, ja nechcem hovoriť o manželstve dneska, to len trochu spravili sme úvod, tak keď rozmýšľame o vernosti na základe novej zmluvy, tak poviem vám, že mňa obrovsky okamžite napadne jedna vec na základe toho, ako poznám Božie slovo, je, že keď hovoríme o vernosti, tak naša vernosť, keď nehovoríme len o manželstve, je druhá oblasť, v ktorej naša vernosť vie sa absolútne dokázať, a to je práve služba voči živému Bohu a služba voči Božiemu ľudu. A Biblia je tohto plná. Keď sa hovorí o vernosti, tak jedna časť je manželstvo, rodina a druhá oblasť, o ktorej môžeme vidieť, že Božie slovo hovorí, keď hovorí o vernosti, tak väčšinu prípadov, ktoré môžeš nájsť v novej zmluve a aj stará zmluva je toho plná, je, že hovorí o službe voči živému Bohu. Napríklad, keď synovia Izraelovi padali do hriechov, začali nasledovať okolité národy, tak Božie slovo hovorí, že ich duch a ich srdce neboli verné oproti živému Bohu, oproti silnému Bohu. V žalmoch toto mnohokrát nájdeš a rôznymi takýmito formuláciami je tam vyzdvihnutý ten postoj, že preto odpadávali od služby živému Bohu, pretože neboli verní. A skutočne Boh absolútne chce vyformovať aj v tebe, aj vo mne, aby my sme boli vernými ľuďmi. A keď chceme požehnaný život, musíme chápať, že toto súvisí jedno s druhým, pretože Biblia je tohto plná, že keď si bol verný v mále, dostaneš viac. Keď si bol verný v mále, kto je verný v mále, bude verný aj v mnohu. Koho ustanovili nad málom a bol verný, tak dostane viacej. A v rôznych oblastiach, pretože život viery je iný ako život vo svete. Viete, že vo svete toto nemá moc veľké parametre, pretože svet funguje ináč. Napríklad na pracovisku, keď niekto pracuje v kolektíve, veľakrát nie najschopnejší a najpracovitejší ľudia vedia ísť smerom hore, ale takí ľudia, ktorí sú skoro bez chrbtovej kosti, nie vždycky, ale veľakrát je to tak, že ľudia, ktorí sú bez chrbtovej kosti, nemajú problém pred šéfom ohovárať svojich kolegov a tak ďalej a seba vykresliť v inom svetle, veľakrát títo ľudia sa dostanú hore. A najlepším príkladom toho sú politici. Takto presne to funguje, že väčšinou nie na základe proste rôznych kvalít a na základe charakterových kvalít a ďalších vecí. My už nežijeme v svete, kde tieto veci by fungovali. Na základe úplne iných princípov ľudia dostávajú sa smerom hore. Ale to je svet. Nie sme v Božom kráľovstve, toto je svet. A v cirkvi je dôležité, aby my hľadali sme to, aby žili sme z viery a aby Boh nás požehnal. Od Boha hľadáme pozdvihnutie, aby Boh pozdvihol náš život smerom hore. Amen. Preto je dôležité, aby sme vedeli to, aby sme rozmýšľali, keď rozmýšľame o budúcnosti, o tom, že chceme, aby Boh nás pozdvihol, chceme sa stať dôležitými v Božom ľude, chceme sa stať dôležitými v cirkvi, chceme, aby Boh nás pozdvihol, tak všetky tieto veci sa dejú práve na základe služby a dejú sa na základe toho, že ten, kto má zverenú službu, je v nej absolútne verný. Tej službe musí byť proste verný. A je jedno veľmi zaujímavé slovo, ja nebudem sa ním veľa zaoberať, ale poďme do prvého listu Timoteovi. Je jedno veľmi zaujímavé slovo, ktoré by som vám rád ukázal spolu s týmto, kde písmo hovorí, že tých ľudí, ktorí slúžili v prvej cirkvi, Biblia nenazýva v prvom rade nejakými špeciálnymi menami, nemá nejaký špeciálny titul. Napríklad, keď niekto má na starosti upratovanie, tak nepovedia, že to je riaditeľ asanácie smeti. Taký honosný titul tomu nedajú, lebo ľudia radi majú také honosné tituly, aby to vyzeralo dôležité. Ani nemusia vedieť, čo to znamená, hlavne, aby to dôležite fungovalo, vyzeralo.
A pamätáte si takú dobu, dneska už nikto o to nemá veľký záujem, lebo hneď tajné služby o neho majú záujem, ale 10-15 rokov dozadu rôzni ľudia, ktorí pochybným spôsobom zbohatli, každý chcel byť honorárny konzul takej krajiny, hen takej krajiny. A čo to bola za krajina, nikoho nezaujímalo. Ale mal na dome tabuľku, že on je ambasádor, honorárny konzul a tak ďalej. Veľmi dobre to znelo, skoro ako keby mal šľachtický titul a tak ďalej. A potom sa ukázalo, že rôzni mafiáni proste tam ulievali svoje peniaze do daňových rajov a tak ďalej. A oni mali tieto vznešené tituly. Dneska už toto nikto nechce, pretože každý to skrýva. Nikto nechce, aby to o ňom vedeli, ale vtedy bola taká móda. Chceli sa ľudia ukazovať, chceli, aby proste na nich bola sústredená pozornosť. A v cirkvi, ale takto to nefunguje. Božie slovo úplne inú mentalitu buduje v ľuďoch. A keď my sme Kristovi ľudia, je dôležité, aby mali sme túto mentalitu, ktorú Boh chce v nás vybudovať. Aby ty si mal túto mentalitu, ktorú Boh chce v tebe vybudovať. A keď hovorí napríklad o ľuďoch, ktorí majú službu, ktorým je zverená zodpovednosť a autorita, tak hovorí veľmi zaujímavým spôsobom o nich. 1. Timoteovi 5.16 nájdi. Zase nemáme čas prečítať veľa a nechcem veľa informácií dať, lebo zobralo by nám to veľa času. Ale hovorí, ak niektorý verný alebo niektorá verná má vdovy, nech ich zaopatruje a nech nekladie ťarchu na cirkev, aby mohla zaopatriť tie, ktoré sú skutočne vdovami. Je to zaujímavé slovo, lebo hovorí o ľuďoch, ktorí v cirkvi dostali autoritu, dostali zodpovednosť pre službu Pánovi, aby slúžili voči Božiemu ľudu a nedáva tam nejaké špeciálne tituly, nedáva tam nejaké špeciálne veci okolo toho, ale hovorí, že ak niektorý verný alebo niektorá verná, pretože ten, kto slúži, najdôležitejšia vec, ktorá je spojená so službou je, že musí byť verný. A je to zaujímavé, lebo keď čítate napríklad, na čom je založený Nový Jeruzalém, kniha Zjavenia nám o tom hovorí, tak sú tam úplne zaujímavé veci. Hovorí napríklad, že Nový Jeruzalém má 12 brán, ktoré sú pomenované podľa 12 izraelských patriarchov. A mesto je postavené na 12 uholných kameňoch, proste, ktoré nesú celú tú ťaž toho mesta, na ktorom je postavené. A hovorí, že tie mená tých uholných kameňov je podľa 12 baránkových apoštolov. A je to zaujímavé, pretože v tej svetskej hierarchii je to tak, že ľudia preto sa chcú dostať hore, pretože chcú dostať obrovský rešpekt, obrovskú úctu. A väčšina ľudí si to tak predstavuje, že kto sa dostane najvyššie, tak nie na základe zase svojich kvalít, nechápu to tak, že ten má najväčšie bremeno, najväčšiu zodpovednosť, ale berú to tak, že má prístup k najväčším výhodám a už nemusí nič robiť, pretože on je najvyššie. V potravinovom reťazci sa dostal na absolútny vrchol. A Božie slovo ale hovorí, že v Božom kráľovstve je to úplne naopak, pretože apoštolovia, tých, ktorí by ľudia mali chápať, že sú najvyššie, a je príklad takého apoštola, ktorý hovoria, že sedí na 7 vrchoch a hovorí, on si napríklad nárokuje to, že on je zástupca Krista, preto je kráľom ešte aj nad kráľmi zeme. A Biblia hovorí, že keby to tak bolo, že je kráľom, že je následníkom Krista, tak vidíte, že Ježiš svojim apoštolom ešte aj umýval nohy, ale nie ako ceremóniu, ale ako skutočný služobník. O všetko to, čo sa dialo okolo neho, Ježiš sa staral. Dokonca v materiálnej oblasti zaopatroval apoštolov v tej oblasti, keď v tom období, keď slúžili popri ňom. Nebolo to tak, že on chcel úctu, ale on slúžil voči všetkým, dokonca ani nechcel, aby veľmi pozornosť na neho sa sústreďovala. Nestal o to, aby ľudia veľmi okolo neho tancovali, aby obrovský rešpekt, obrovskú úctu mu dali. Pretože toho iba rozrušovalo z toho, že on prišiel na to, aby slúžil. A práve preto v Božom diele Biblia takto hovorí, že tí ľudia, ktorí chcú ísť najvyššie, chcú ísť smerom hore, to sú ľudia, v ktorých musí byť absolútne služobný duch. Tak ako v Kálefovi. Verný pes. Verný pes. Ale to není nadávka, to není hanlivý výraz. A skutočne my musíme s týmto trošku pracovať, aj čo sa týka nášho života, pretože vo svete ľudia nemajú túto mentalitu. Dneska už aj tu na Slovensku je taká skupina ľudí,
ktorí napríklad považujú to, že oni už sú na takej úrovni, že im už patrí, aby mali služobníctvo. Tak objednajú si, sú agentúry, ktoré im to vedia sprostredkovať, prídu zo Sri Lanky a z Malajzie, neviem odkiaľ, za pár euro prídu dvaja, traja ľudia a sú skutočne ako ich sluhovia. Umývajú, riadia, vária, nakupujú, proste robia tie podrabné veci, ktorými sa oni nechcú zaoberať. Prosím vás, nepýtajte odo mňa meno agentúry, ktorá to robí, dobre? Proste, lebo takto berú, že oni už sú na takej úrovni, že toto už je podradná vec. Oni nechcú, oni chcú mať sluhov. Takto berú, že už majú takú úroveň. A toto svetské myslenie, keď sa preniesie do cirkvi, tak to je proste veľmi zlé, pretože toto absolútne kazí celé to pochopenie Božieho diela a Božej práce. A Ježiš hovorí úplne protiklad voči tomuto a hovorí, že ten, kto chce byť medzi vami prvý, nech sa stane všetkým služobníkom a hovorí, že kto chce byť najväčší, kto chce byť veľký, nech slúži všetkým, nech sa stane služobníkom a kto chce byť prvý, nech slúži všetkým. Nech v ňom je ten postoj, tá mentalita, ten duch nech je na jeho živote, ako bol na Kálefovi, že on proste je tu preto, aby slúžil ostatným ľuďom, ich dával smerom hore. A poviem vám, že v tomto je veľmi veľa skrytých požehnaní, ktoré keď v ľuďoch sa nevyformuje tento postoj, tak veľmi veľa požehnaní, ktoré Boh pripravil pre tvoj život, je možné, že môžeme úplne minúť. Tak ako minulý týždeň, ak si spomeniete, vraveli sme o Barákovi a o Debore. A Barák odmietol stať sa vodcom Božieho ľudu, odmietol vodcovstvo. A práve preto prišiel o tú najlepšiu vec v tej vojne, kde, v ktorej mal byť vodcom, jemu nepripadla tá trofej. On bol iba súčasťou, viedol ľud, spravil, dostal za to svoju odmenu, ale tá pridaná hodnota, tá trofej, ktorú mal z toho získať, tu nedostal on, pretože sa zriekol tejto úlohy. A je to zaujímavé, keď kedysi dávno, keď začali sme slúžiť v 90. rokoch, tak napríklad, keď sme videli, že boli ľudia, ktorí sa dostali, proste ich život sa niekde zasekol a boli určité problémy, ktoré na nich padli a nevedeli sa z nich dostať za žiadnu cenu, nevedeli sa z nich dostať, stále proste boli v nich úplne uzavretí, tak sme ľuďom odporúčali, že počúvaj ma, že prestaň sa zaoberať sám sebou, začni si všímať ľudí okolo seba, začni hľadať to, čo ty môžeš urobiť pre iných ľudí. Pretože keď chodili stále proste dlhý čas a pýtali stále modlitbu, radu a niečo, ale proste už to bolo také otrávne, že bolo vidno, že aj oni sa v tom trápia a trápili aj svoje okolie. Sú občas ľudia, ktorí dostanú sa do takého stavu. Tým nehovorím, že treba nimi pohrdať alebo niečo, ale v absolútnej láske, jemnosti, proste s vierou sme im odporúčili, že počúvaj ma. Ty už si v takom stave, že prestaň sa zaoberať sám sebou, začni sa dívať na svoje okolie, hľadaj to, čo dobré môžeš urobiť pre niekoho iného, ako ty môžeš požehnať život iného človeka, pretože tadiaľ to, ako ideš, cesta nevedie. A tí ľudia, ktorí si nechali povedať a začali to robiť, prišli na to, že bez toho, že by ich to stálo nejako veľmi veľa úsilia, Boh ich oslobodil z ich trápení a ich život začal ísť smerom hore. Pretože v tom je obrovské požehnanie, keď niekto postaví sa nie do tej úlohy, že ja budem šéfovať, budem proste rozdávať príkazy a vy tu budete tancovať, ako ja vám budem pískať. Nebudeš spevákom, budeš tanečníkom. My budeme pískať, vy budete tancovať a keď v niekom toto je, veľakrát ľudia takto pristupujú. Majú takú mentalitu v sebe, chcú veľmi vzbudiť pozornosť, aby od ľudí dostali súcit, aby dostali proste veľkú pozornosť. A niekedy to robilo aj problémy, pretože keď v malej skupine sa zišli kresťania, ja neviem, 10 ľudí, a niekedy sa stalo, keď niekom toto bolo, to len občas sa stane, ale bolo to, že každý týždeň, keď sa zišli, už ľudia tam ani nechceli ísť, lebo každý týždeň vedeli už presne, čo sa stane. V určitom bode proste títo ľudia čakali na to, kedy dostanú priestor a už začal hovoriť o sebe a o svojich problémoch a za každým to skončilo tým, že ľudia riešili iba ich.
natoľko stiahli pozornosť, energiu na seba a tak ďalej. A už potom samozrejme ľudí to dávalo dole. A keď niekto je v takomto stave, potom sme prišli za ním a hovoríme, že počúvaj ma dosť. Že vidíš, že takto sa to nedá, ani tebe to nerobí dobre, ani ľuďom okolo teba to nerobí dobre, skús niečo iné. A veľakrát toto bola najlepšia rada, ktorú mohli dostať, ktorú keď ju aj prijali, tak sa stalo to, že skutočne keď sa začali zaoberať sebou, tak tie trápenia, ktoré mali, začali od nich odchádzať a ich život začal ísť smerom hore, pretože priatelia, v tom je obrovské požehnanie, keď ty začneš slúžiť iným ľuďom. Keď dovolíš tomu, aby tento Kálefov duch zostúpil na teba, pretože verný pes, to je duch služby na človeku. Že staneš sa takýto, a to neznamená, že staneš sa otrokom pre ľudí. Že ani to, že necháš zneužívať samého seba, nie je vôbec o tomto tu je reč, že treba nechať zo seba urobiť handru, tu o tom vôbec nie je reč. Dokonca vám poviem, že ľudia, ktorí sú schopní slúžiť iným ľuďom, sú schopní to robiť absolútne zaviazane a je v nich tento duch, poviem vám, to sú najsilnejší ľudia, za akými sa môžeš stretnúť. To sú najsilnejší ľudia, akých môžeš stretnúť. Možno nerobia také obrovské nejaké hrdinské veci, ale ja vám poviem, že aj Biblia o tomto hovorí, viete, že prirovnáva cirkev k telu a hovorí, že proste sú také orgány, ktoré nedostávajú prirodzene česť, pretože ich vôbec není vidno a pritom sú najdôležitejšie. Napríklad pečienka. Na cibulke, myslíš? Napríklad srdce. Proste, koľký z vás ste už videli svoje srdce? Nikto. Možno videl si nejaký rentgen alebo niečo, hej, ale svoje srdce v skutočnosti si nikdy nevidel. Ale vďaka Bohu je tam, robí svoju prácu a robí veľmi dobre. A keď ho Boh požehná, pôjde ako švajčiarske hodinky do nekonečna. Amen. Teda nech ho Boh požehná. Alebo napríklad mozog. Videl si niekedy svoj mozog? Predsa nepochybujeme, že ho máš. U niektorých možno, hej? Ale nikto nepochybuje, že máš mozog. Nikdy sme ho nevideli. V akcii možno, hej? Ale nikdy sme ho fyzicky nevideli, nechytili sme ho do rúk a tak ďalej. A predsa vidíš, že keď rozmýšľaš o organizme, proste okamžite mozog, srdce, to sú hneď také orgány, ktoré ako prvé napadnú ľudí. Nikdy ich nikto nevidel. Lekári áno, ale z prirodzeného hľadiska nikto to nikdy nevidel. A predsa je tam, funguje, robí svoju prácu. A veľakrát v spoločnosti, v cirkvi sú najdôležitejší ľudia, ktorých nikto nikdy nevidel. Možno ani im nikto nikdy nepovedal, že ďakujem za to, že robí nejakú prácu. A poviem vám, že cez to všetko sú najdôležitejší, robia svoju prácu verne a tak ďalej. Napríklad vám poviem, že besiedkárska služba, to je taká služba, ktorú ľudia väčšinou nechcú robiť. Pritom vám poviem, že to je jedna z najlepších služieb, pretože služba deťom, to je budúcnosť. Ako bude vyzerať cirkev za 50 rokov, to teraz sa rozhoduje v besiedke. Tu iba z časti sa o tom rozhoduje, ale v besiedke sa rozhoduje o tom, ako za 50 rokov bude vyzerať cirkev. Alebo ja neviem, mládežnícka služba, keď podrastie a tak ďalej. To sú veľmi dôležité veci. A deťom nikto nechce slúžiť. Sú také zbory, kde vidíš, že rodičia proste všetko preto urobia, aby dieťa odovzdal a niekoľko hodín ho nemusel vidieť. A ešte bude hundrať, že druhý to robia zle. A poviem vám, že to je úplne zlý postoj. To je úplne zlý postoj, pretože je to mimo mentalitu, preto je dôležitý služobný duch cirkvi, pretože to je mimo kristovskú mentalitu, lebo poviem ti, že to je dôležité, aby v cirkvi bol vytvorený taký služobný duch v takej miere, aby bol vytvorený, aby my sme chápali, aby si to vedel, že to je obrovská príležitosť. Napríklad, keď sme hovorili o tých ľuďoch, ktorí slúžili vdovám, keď sme čítali to, že niektorí verní alebo niektorá verná. Tam hovorí zaujímavú vec, apoštol Pavol hovorí, že keď slúži vdova a vtedy, keď ženy sa stali vdovami, bol úplne iný systém, neexistoval. Vdovský dôchodok, sirotský dôchodok, nebol invalidný dôchodok, žiadne sociálne zabezpečenie, nič. Príbuzní tých ľudí sa museli starať o ľudí, keď sa niečo s nimi stalo, alebo sa s nich stali žobráci, alebo ešte bola nejaká možnosť, že s najväčšou pravdepodobnosťou deti dostali sa do otroctva.
To je pre nás nepredstaviteľné, pretože žijeme už v inom období, iná je civilizácia a tak ďalej. Aj keď systém je veľmi podobný, je veľmi zlý, vykorisťovateľský a tak ďalej. A není až tak priaznivý voči ľuďom, ale nevadí. My preto sme sa obrátili, že máme nádej na živého Boha. Amen. A veríme v Božie požehnanie, v Božie zaopatrenie, ale keď niekto nepozná Boha, podľa mňa je vo veľmi zlej pozícii. Aj v týchto dňoch a vyzerá, že aj v prichádzajúcej budúcnosti. Keď hovoria, že ako idú hore všetky možné rôzne tovary, minule s jednou dobrou známou som sa rozprával, ktorá podniká v automobilovom priemysle, hovorí, že do pol roka 10 až 15 % auta pôjdu hore. A to je iba jeden segment. Pýtal som sa, že prečo? Hovorí, že časť je to, že nie sú materiály, a druhá časť je, že samozrejme, keď sa dá, oni to dajú hore, pretože majú väčšie zisky a tak ďalej. A toto je len jeden segment. To je proste x segmentov, ktoré s týmto sú spojené, všetko možné. A ja vás nechcem strašiť. Dôveruj Bohu, buď verný a Boh ťa požehná. Amen. Hovec, ja tomu verím, že Boh ma požehná. Amen. Ja nemám strach z týchto vecí. Vôbec sa nebojím, pretože zažili sme všetko možné. Zažili sme aj mečiara a Boh nás aj tak požehnal. Halleluja. Nebali sme sa ani vtedy, nebojíme sa ani teraz a vieme, že Boh je verný. Ale hovoríme o tom, aby aj v nás bola vernosť. A o týchto verných hovorí napríklad, že ako vyzerala služba v prvej cirkvi. Predstav si, že nemohol robiť službu hocikto. Napríklad službu vdovám, to museli byť majetní ľudia, pretože aj tu dáva inštrukciu, apoštol Pavol hovorí, že keď niektorý verný alebo verná má na starosti vdovy, nech sa snaží, aby také požehnanie na ňom bolo, aby mohol sa starať o týchto ľudí z vlastných zdrojov, aby na cirkev nebola položená ťarcha. Preto, aby cirkev mohla kázať evanjelium, aby proste boli projekty, ktoré prinášajú rozvoj a tak ďalej. A hovorí, že a predstav si, že boli ľudia, ktorí predsa mali takúto službu a ešte boli vďační, že ju môžu robiť. Pretože musíš chápať, dneska proste veľa ľudí má túto mentalitu, že keď niečo urobí, není v ňom mentalita služby, je v ňom skorej to, že dáva ti to, že ja tu niečo urobím, ale proste buďte celí radi, že to urobím a ako, to už nechaj na mňa, proste to už je moja vec a buďte radi, že vôbec niečo urobím. Lebo není mentalita služby, chýba duch služby. A práve preto proste niektorí ľudia sa odrežú samých seba týmito postojmi od požehnania a od toho, aby Boh ich pozdvihol. Lebo, a to nehovorím, že je treba až do zodratia, až proste do toho, že človek zodre svoj život, že takto je treba slúžiť, nie. Ale už keď niekto zobere službu na seba, tak je treba to robiť s absolútnou vernosťou, treba o tom rozmýšľať globálne, ako požehnať Božie dielo a Božiu prácu, ako je možné ho dať hore. Lebo služba to není iba nejaká práca, pretože niektorí ľudia takto berú, že on vykoná nejakú prácu a proste nič ďalej sa ho netýka. A niekedy proste, ja keď vidím, ako rozmýšľajú určití ľudia v službe, ja to vidím ináč, lebo som pastor a chápem trošku veci komplexne, ale niekedy mi to pripadá ako, ja neviem, u lekára. Minule jeden človek mi hovorí, že mal nejaké zdravotné problémy, išiel k lekárovi, dostal sa na očné, pretože bolo to s očami, doktor hneď chcel robiť nejakú operáciu. Ale mal proste viacero konzultácií a ukázalo sa, že problém vôbec nebol v oku, problém bol s nervovou sústavou a potreboval úplne iný druh liečby. Ale už by tam rezali, hrobili a proste poškodili by organizmus ešte viacej, pretože nefunguje lekárska starostlivosť komplexne. Ďaká Bohu za uzdravenie. Boh má komplexnú starostlivosť. Ďaká Bohu. Keď hovorí Jahve Rafa, ja som tvoj lekár, tak vďaka Bohu, to je komplexná starostlivosť. V mene Ježiš je komplexná zdravotná starostlivosť. Amen. Preventívna prehliadka, všeobecný lekár, špecialista, všetko tam máš. Pediater, geriater, všetko. Vďaka Bohu. Ježišove rany pôsobia na všetko. Amen. A to je zaujímavé, teda, že keď my v cirkvi nemáme toto videnie, pretože my musíme chápať, že nie len, že robím nejakú službu, napríklad ako Ľubo chcel byť spevák, ale jeho manželka zrejme vyhodnotila, že má dobré srdce na to, aby spieval, ale nech si spieva napríklad v sprche. Lebo pán hľadí na srdce.
Ale nás zaujíma aj hlas, akým spieva. Možno keby hral basové tóny, že bom, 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 bom. Tak to by bolo v pohode. Ale keď ide o melódiu a tak ďalej, zrejme by to nedokázal. A niekedy ľudia ale takto rozmýšľajú, hej, že on vidí iba seba, vidí, že čo on chce robiť a nechápe, že komplexne, aký to má vplyv na veci okolo neho. Nemusíš, v pohode. Chcel si byť požehnaný, aj tak nech ťa pán požehná. Aleluja. A je to tak, že aj Božie dielo je treba vnímať komplexne. Pretože keď je v niekom duch služby, tak o to nejde, proste v ňom je tá túžba, aby Boh posunul veci dopredu, pretože poviem vám, že budúcnosť Božieho diela závisí práve od toho, či na nás je duch služby alebo nie. Pretože cirkev rastie zo služby. Božie dielo rastie službou. A keď v nás je ten postoj, že my slúžime ľuďom, slúžime voči Božiemu dielu a tak ďalej, a máme to videnie, že chceme, aby to bolo lepšie, tak nemôžem slúžiť hociako, musím slúžiť tak, aby sa to dostalo niekde ďalej. A práve toto niekedy proste ľudia nechápu. Ja raz som čítal jeden článok o investoroch, ktorí išli investovať do Afriky. Postavili tam továrne a tak ďalej a potom odišli s dlhým nosom. A zistili, že mali dobrý motív, chceli, že skúsia vytvoriť proste programy, donesú tam investície a čakali, že ľudia pôjdu smerom hore. A ukázalo sa, že tam sú úplne iné druhy problémov, že tam nejde o to, že málo peňazí by sa tam nalialo, pretože peňazí tam je veľa, úplne iné druhy problémov. Hovorí, že postavili fabriku, priniesli technológie a zaviedli trojsmennú prevádzku. A ľudia prišli do roboty a prišiel do roboty a v noci spal. A keď mu ráno povedali, že ti nezaplatíme, on to nechápal, že ako to, že ho nechcú zaplatiť, veď on bol v práci. Takto, spal v práci. Nespal doma, ale v práci, tak prečo mu za to nedajú výplatu? Nechápali to, lebo v nich není táto mentalita proste zameraná na produkciu, na to, že to musí vytvárať nejaký výkon, nejaký efekt. V službe je to ale presne tak, že nestačí to, že slúžim, lebo vernosť je o tom, že slúžim tak, aby tie veci išli smerom hore. A ja vám poviem, že veľakrát ľudia aj prídu a rozmýšľajú o tom, že napríklad ja im poviem, že čo majú robiť. A ja ti poviem, že ja keď som začal slúžiť ako pastor, vtedy milosť začala ísť smerom hore, začali sme zakladať zbory. Pastor Jaro nás učil jednu veľmi jednoduchú vec. Hovorí, že najlepší život budeš mať vtedy, keď budeš žiť tak, aby si bol v cirkvi nepostrádateľný človek. Proste nájdi priestor pre seba, nájdi proste nejakú oblasť alebo viac oblastí, kde veci nefungujú alebo nie sú. Prinies tam pridanú hodnotu niečo, čo bez teba by tam nebolo, pretože toto v skutočnosti prináša rast a prináša to, že veci idú smerom hore. Lebo keď rozmýšľame len o tom, že či som si splnil svoju povinnosť a nemám toto videnie proste rastu, tú mentalitu rastu, mentalitu, vtedy nemám ani mentalitu služby. Proste som iba ako nejaký nádenník. Viete, že nádenníci takto pracujú. Príde do vinohradu, povedia mu 3 hodiny, alebo ja neviem, 5 hodín, alebo 10 hodín, budeš proste strihať vinicu, tak bude strihať vinicu a nič viacej ho nezaujíma. Ale keď niekto je vinár, alebo proste je s tým spojený, tak on chápe komplexne tú starostlivosť a chápe to, že nejde iba o jednotlivý úkon, ale ide o to, že je treba rozmýšľať tak, aby nielen som to spravil, ale aby som to spravil tak, aby z toho bol čo najväčší efekt. Aby z toho bol čo najväčší osoh. A toto je práve vernosť, toto je mentalita vernosti, ktorú Boh chce vyformovať medzi Božím ľudom, ktorú Boh chce vyformovať v Božej práci a chce, aby toto sa dostalo medzi kresťanov. Napríklad je veľmi dôležitý jeden postoj v Biblii, teraz nemáme často čítať, ale v 2. liste Korinským 8. kapitole napísané, apoštol Pavol hovorí o jednej zbierke, ktorú robili pre svätých v Jeruzaleme. A boli macedónski kresťania, to bola taká chudobná provincia, kde ľudia skutočne ledva prežili. A s nimi ani nikto nerátal, že oni sa do toho zapoja. To nebola zbierka, kde čakali, že oni sa do tohto zapoja. A apoštol Pavol o nich hovorí, že bolo obrovské prekvapenie a veľmi ich dával potom za vzor všetkým, lebo hovorí, že oni skutočne žili tak, že ledva prežili.
A keď sa dozvedeli o tejto zbierke, tak poslali vyslancov k Pavlovi a hovoria, prosili, s mnohými prosbami si žiadali a nahliehali, aby aj oni sa mohli toho zúčastniť, aby im dovolili, aby to mohli urobiť. A to je duch služby. To je duch služby. Od nich to nikto nečakal. Od nich to nikto nečakal. Ale keď vedeli, že niečo sa deje, oni chápali, že keď by sa toho nezúčastnili, tak proste požehnanie, ktoré v tom je, na nich nepríde. A to je veľmi dôležité, táto mentalita, aby sa vytvorila medzi Božím ľudom, aby v tom, čo robíme, nielen sme spravili to, čo je treba, ale aby sme vniesli tú pridanú hodnotu, pretože ten rozvoj prinášajú v skutočnosti tieto veci. Ja neviem, niektorí možno, ktorí robíte biznis alebo ďalšie veci, ja niekedy ako pastor bojem s jednou vecou, že cítim, že napríklad musím sa zaoberať vecami, ktoré musím urobiť, ale keď sa nimi dlhodobo zaoberám, cítim, že nemám priestor na to, aby som sa zaoberal vecami, ktoré skutočne prinášajú rozvoj. Lebo cítim, že musím sa zaoberať takými, nepoviem, že nepodstatnými vecami, ale to sú len veci, ktoré udržujú veci v chode. Ale neprinášajú žiaden rozvoj. A potom ma to vždycky frustruje, keď dlhodobo sa takýmito vecami zaoberám, tak som z toho frustrovaný, lebo cítim, že Boh vie dať o mnoho väčšie požehnanie. Máme potenciál na o mnoho viacej. Ale zaoberáme sa nie tým, kde by sme sa chceli dostať, ale iba reagujeme na dané veci, ktoré sú. Nerozmýšľame o tom, že kde by sme sa mohli dostať, kde nás Boh chce dostať a tak ďalej. Není toľko energie na rozvoj. A my ale spoločne vieme vybudovať túto mentalitu, ktorá prináša rozvoj, lebo keď sa to stane, vám poviem, že od toho, či na nás bude tento duch služby, závisí, či ja neviem, o 5 rokov, či tu je 1000 ľudí, alebo nie. Práve od tohto, či táto mentalita na nás bude. Jedno slovo, iba vám poviem, môžete si zapísať, ak vás to zaujíma, príslovie 13.23 hovorí, že je mnoho pokrmu na čerstvo zoranej roli chudobného človeka. Je to zaujímavé, pretože toto slovo vieme trošku aplikovať aj na cirkev, aj cirkev je ako Božia rola a tak ďalej, toto písmo hovorí, apoštol Pavol. A je to zaujímavé, pretože tu hovorí o tom, že nestačí samotný stav tých vecí, ale treba do toho stále vnášať energiu, aby to bolo lepšie. A to je tá pridaná hodnota. Nie len veci udržiavať, že urobím plot, postarám sa o to, aby proste to ostalo v takom stave, ako je, ale treba si klásť stále otázku, že akú pridanú hodnotu do toho môžem vniesť, aby to bolo lepšie, aby to išlo lepšie, aby sme sa dostali niekde ďalej. A toto je duch služby. Na Kálefovi toto bolo. Kálef napríklad, keď Boh mu povedal, že on dostane Hebron, tak ti poviem, že on čakal na to, mal 60 rokov, mal 70 rokov, 80 rokov a hovorí, sám k sebe hovoril, že chlape, ty nemôžeš ísť do starého železa, Boh povedal, že dostaneš Hebron, žiadna smrť, žiadne choroby, žiadna slabosť, nič takéto, kým sa to nestane, budeš tu. A stále zaoberal sa tým, ako sa tam dostať, ako to dostane. A keď prišla príležitosť, nepovedal, že no, príležitosť prišla, ale už som starý. Absolútne sa toho chytil sa toho za nohy a ťahal to a hovorí, že teraz je moja chvíľa. To je jedno, že mám 85, moja chvíľa je tu. Teraz sa to konečne naplní. A bol v ňom tento duch služby, ten ho udržal celé tie roky. Stále sa na to díval, stále sa hýbal, išiel ďalej. Takže, priatelia, buďme múdri. Ešte jednu myšlienku vám poviem. Ježiš hovorí, že poďte ku mne všetci, ktorí pracujete a namáhate sa. To je 11. kapitola Matúša na konci. A ja vám dám odpočinutie. A hovorí, že učte sa odo mňa, lebo som tichý a pokorný srdcom a vezmite moje bremeno na seba, pretože moje bremeno je ľahké a moje jarmo je užitočné. Je to paradox. Pretože Ježiš nehovorí, že keď si unavený, keď cítiš, že je toho na teba veľa, tak nič nerob. Ježiš úplne inú mal mentalitu a poviem vám, toto je veľmi zaujímavá vec. Ježiš hovorí, že ak veľa pracuješ a si unavený, frustrovaný zo svojho života, hovorí, príď ku mne a zober bremeno služby a tvoja duša stane sa úplne naplnená. Je to zaujímavé. Je to úplne zaujímavé, že človek sa stane šťastným vnútorne naplnením na základe toho, že začne slúžiť iným ľuďom.
získa to vnútorné naplnenie. To je obrovské požehnanie. Vám poviem, že toto sú tak skryté požehnania, na ktoré väčšina ľudí ani nepríde, kým proste to nevyskúša. Je to obrovské požehnanie, ktoré Boh pre teba pripravil. A sú v tom rôzne skryté veci. Teraz zase jednu vec vám poviem, ale musím to veľmi opatrne povedať, lebo nechcem, aby veľa vecí proste vyšlo na povrch, lebo tí ľudia, neviem, či by si to prijali, ktorých sa to týka, ale mňa sa to veľmi dotklo. Jeden človek pred časom zažil proste nejakú rodinnú traumu a hovorí, že má známych vo svojom okolí, ktorí zažili podobnú situáciu a tí ľudia, ktorých sa to týkalo, proste nie tohto človeka, ale tých známych, týchto tak položilo, že dostali sa na psychiatriu, musia jesť lieky a tak ďalej. A tento človek hovorí, že jedna vec ho cez to všetko previedla, že on sa zaviazal do prímulnej služby a do pôstnej služby a hovorí, že nikto by to neskontroloval, keby doma bol, plakal do vankúša a tak ďalej. Ale pretože vedel, že Bohu dal sľub, každý deň sa zobudil a zhodil zo seba ten smútok, depresiu, proste, sebaľútosť, všetky tieto veci, aby naplnil bremeno služby, ktoré dal, bo vedel, že dal sľub Pánovi a vedel, že Boh proste to od neho očakáva. A hovorí, že mal chuť na všetko sa vykašľať a tak ďalej, ale hovorí, že to bremeno služby ho vždycky prinútilo k tomu, aby neostal v tom stave a hovorí, že za pár týždňov úplne to zhodil zo seba a ľudia, ktorí v tom istom období prešli podobnou vecou, skončili na psychiatrii. Pretože to je obrovské požehnanie, priatelia, keď ľudia sú ochotní a schopní zobrať na seba jarmo, bremeno, lebo niekto to tak berie, že mám do svojich starostí, ešte sa tu idem starať o niečo iné, a, lebo nechápu, že v tom je obrovské požehnanie. To je obrovský zdroj požehnania pre teba, pre tvoj život, pre tvoju rodinu. Napríklad vám poviem, že to, v akom stave je cirkev a bude cirkev, toto je obrovské požehnanie pre tvoje deti, pre tvoje vnúčatá a tak ďalej. Možno nerozmýšľaš ešte v takejto dimenzii, ale tvoja budúcnosť proste do veľkej miery od tohto závisí. Naša budúcnosť, proste to, čo dáva zmysel životu, do veľkej miery od tohto závisí, teda zoberme rozum do hrsti, priatelia, dovolme, aby Boh v nás posilnil tieto veci. Je veľa fantastických proste ľudí, ktorí majú tohto ducha služby aj tu medzi nami a tých som chcel povzbudiť. A keď niekto nerozmýšľal v tejto rovine, dovol, aby Boh to na teba položil. Ja som teraz čítal jednu Bonkeho knihu nedávno a jedna vec sa ma veľmi dotkla, on tam hovoril o učeníctve a hovorí, že vo svete napríklad tí ľudia, ktorí uveria v Ježiša Krista, že kedy je najväčšia pravdepodobnosť toho, že celý život ostanú žiť ako kresťania a nikdy neodpadnú od Boha. A povedal veľmi paradoxnú vec. Hovorí, že tí ľudia, ktorí čo najskôr sa dostanú do služby, tí ľudia väčšinou už nikdy neodpadnú od Boha. A hovorí, že dokonca sú také zbory, kde človek po týždni, ako sa obrátil, už ho zapoja do nejakej služby. To je jedno do akej, do upratovacej, do hociakej. Zapoja ho do nejakej služby, hneď ho umiestnia, pretože tam získa vzťahy, proste zžije sa s tou komunitou a nevytvára sa v ňom tá mentalita, že ja a oni. Ale proste stáva sa súčasťou toho organizmu, súčasťou toho celku a hovorí, že z toho je najväčšia pravdepodobnosť, že títo ľudia celý život ostanú žiť ako kresťania. Teda nech vás Boh veľmi požehná, dovol, aby Svätý Duch vniesol vernosť do tvojho srdca, je v tom obrovsky veľa požehnaní. Nie vždycky sa dá o týchto veciach hovoriť, ale teraz som to cítil za dobré, aby sme sa tým zaoberali. Môžeme sa postaviť, ideme sa modliť. Amen.